Ďalšie video by bolo o karte. Keďže kartu ešte nemám, tak prejdeme si len rýchlo. Zamykal som tých 50 MCO. Na kartu, ak chce, požiadate, je potrebné proof of address, takže adresu musíte nejakú faktúru alebo niečo, na čom je adresa, alebo výpis bankového štátu stačí. Takže výpis z účtu. Občiansky vkladáte do aplikácie, keď sa nahlasujete. A taktiež musíte odsúhlasiť podmienky. Potom tá karta postupne, prvé je pending, po pendingu je issued, takže to je vyrobená. Po výrobe nastane ďalší status karty, bude shipped, takže odoslaná, a potom už len ju musíte aktivovať, keď ju získate. Po odoslaní karty vytvorí sa to tlačidlo Activate, takže budete len aktivovať, ak vám karta dojde, na základe čísel a tak ďalej, podľa toho, podľa návodu. Oni vám pošlú z karty aj návod, ako kartu aktivovať. Takže zatiaľ čakám na kartu, keď budem mať kartu, zrejme nejaké ďalšie video. Zatiaľ to je asi všetko.